Sledujete a počúvate môj OKA podcast. Som rád, že ste pri nás. Som rád, že nám prejavujete svoju priazeň aj tým, že ste pravidelnými sledovateľmi a počúvateľmi, už keď to tak pateticky poviem, nášho OKA podcastu. Dnešným mojím hosťom je spevák, hudobník, multiinstrumentalista Peťo Bažík. Peťko, vítaj u nás doma. Ďakujem krásne, ahoj. Rodák z Oravy, ja vždy tak pateticky hovorím, že čo mali teda Oravci a východňari spoločné, že my sme nevedeli, kedy končí akcia, vždy až do rána bieleho. Čo ma ale iritovalo na vás viacej ako na nás východňároch, tak to bol fakt, že vždy ste zniesli viacej ako my východňári. Tak som zvedavý, že ako to bude vyzerať dnes počas tohto podcastu. Peťko, ja si ťa pamätám z rôznych speváckych súťaží, spravil si na mňa dojem. Dokonca ja ako huslista sa teším aj z toho, že si hral aj na husliach, tak to sú pre mňa také silné momenty. A som rád, že si tu. Tak vítaj. Ďakujem ešte raz. Ďakujem. No, tak ako to vyzerá u teba? Aký je taký bežný deň, týždeň a pracovné obdobie Petra Bažíka? Tak je toho v poslednom čase dosť veľa, že musím si normálne začínať písať do kalendára, že pripomienku, že mám sa najesť alebo ísť na vecko, alebo že občas aj spať. A teraz napríklad som spal iba 3 hodiny. Ale nie je to na tebe vidno. Naša maskérka urobila zátok. No, ale každopádne udialo sa toho dosť veľa v poslednom čase. Keby som to bral tak z kraja, tak v podstate za posledných 10 rokov, ktoré som žil v Bratislave, som sa ja ako rodák z Oravy snažil vytvoriť si nejaké to zázemie, lebo keď som tu prišiel pred 10 rokmi, tak to bolo také, že nemal som s kým ísť na kávu a tak ďalej. A tak som sa rozbiehal aj so svojou rodinkou, keď sme sa tu prisťahovali. No a teraz po 10 rokoch už sa to tak dá sa povedať, že rozbehlo. No a stal som sa hudobným dramaturgom Novomestského divadla na Vajnorskej 21. Tam sme robili 3 inscenácie, tam som komponoval muziku. Medzi tým robím veľa aranžov na objednávku, či už popových, alebo klasických, aj rockových. No a to je ten dôvod, prečo ledva stíham niekedy spať, lebo momentálne vlastne pred takmer 2 týždňami. 2 týždňami sa mi narodil synček. Tak to aj tu už by som ti mal zahrať. takže teraz je toho spánku o čosi menej a fakt si musím začínať plánovať aj oddych. Takže. Ale sú to také zároveň radostné starosti. No a medzi tým sa podarilo po 18 rokoch konečne spojiť s produkčnou spoločnosťou a začína sa tvoriť album, klipy, čiže všetko sa tak rozbehlo naraz. Tak ja sa z toho veľmi teším, ale hovorím, musím si začať pekné, plávať. No, ale každopádne, ako začal hudobný príbeh Petra Bažíka? Si to nebolo iba tými všelijakými speváckými súťažami, ktoré boli publikované na televíznych obrazovkách, lebo tá televízna obrazovka je obrovský výťah pre každého jedno interpreta. Ono sa to začalo už v 7 rokoch. Tak som sa dostal vlastne k husliam. To má tiež taký celkom zábavný príbeh, jak som sa ja dostal k muzike, lebo pochádzam z veľkej rodiny, ktorá je v podstate hudobnícka. Môj otec, keď mal 20 rokov, tak mal svoju vlastnú kapelu na Orave, boli celkom známi, ja som dokonca počul nejaké nahrávky, volali sa Affectus. Otec bol ako gitarista a vokalista, bola to rocková kapela, amatérska kapela, ale veľmi dobrá, veľmi kvalitná kapela. Affectus nemá nič spoločné s Affectom. Lebo moja manželka mi hovorí, že nikdy nespíva aj v Affecte. Áno. Ale nie, nemalo to s týmto v podstate nič spoločné. A bola to aká tvorba? Roková, AC/DC, Led Zeppelin a podobné. Oravská kapela. Áno. Drsný chlapík. Tak. No a čiže ja som to kapelové zdedil viac menej po ňom. Moja mama vyštudovala akordeón, tú základnú umeleckú školu. Čiže ten hudobnícky talent tam bol z obidvoch strán. No a nás je 7 súrodencov. Ja som presný stred, 4. Že mám 3 starších súrodencov, 3 mladších. A všetci sme sa vlastne od malička venovali hudbe. No, väčšina z nás teda sú klaviristi. A len ja a starší brat Dominik sme vyštudovali husle. No a ja premostím na margo tejto tvojej vety. Toto sú moje husle. Áno, už som si ich obkúkával. Dámy a páni, Peter Bažík. Tak, už keď sme načali tú tému Oravy to a... To som zvedavý, no.
keď ja pôjdem na Oravu, na Viku, na Viku, na Viku, Viku, na Viku, blam, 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 blam. Chytil som sa. Celkom zaujímavé duo by z nás bolo. Ale hej. Není všemnú konec, jak říkají bratši z Českej republiky. Peťo, ty si spomenul, že si momentálne dramaturgom v Novom mestskom divadle v Bratislave. Tak? Áno. A k čomu máš ty bližšie? K aranžovaniu alebo vyslovene k tomu postaviť sa na pódium, spievať, hrať a zabávať ľudí? Čo je pre teba tá taká komfortnejšia poloha? Ťažko povedať, on to spolu dosť úzko súvisí, lebo aj doterajšiu tvorbu, čo som si robil, aj prvý album, aj všetky ostatné veci, tak som si tvoril kompletne sám. Väčšinou aj textovo, na pár výnimiek mi pomáhali dvaja textári, respektíve traja. Ale väčšinou v tých, dá sa povedať, že v 90% som si všetko tvoril sám. No a čiže to dosť úzko s tým súvisí, že keď niečo komponujem, to už je jedno, či to je čisto hudba, alebo je to čisto instrumentálka, alebo je to pieseň, tak vždy to niekde nejakým spôsobom smeruje a ústi. Čo sa týka pesničkovej tvorby, tak je to ten krásny moment, že som od zrodu tej prvej myšlienky až do posledného finále, ktoré ja považujem to, že sa postavím na pódium a odspievam to. Tam sa často stáva, že zabudám vlastné texty. Lebo... Čítačka. No, hej, ešte. Už nad tým uvažujem, lebo... Alebo šajla, lajla. Alebo no, a ďalej sa píska. lebo v mojej tvorbe si častokrát pamätám skôr atmosféru alebo pocity, ktoré som mal, keď som to komponoval. A už sa párkrát stalo, že na pódiu som dostal okno. Pocit, s akým som text písal, som si pamätal, ale nepamätal som si konkrétny text, tak vznikol úplne nový text. Ale dokonca lepší, lebo adrenalín a tak ďalej. Takže niektoré prerábky som nahlasoval potom na SOZU druhýkrát. ale to sa týka aj instrumentálnej tvorby, lebo to má zase to svoje vyvrcholenie znova niekde na pódiu, či už tam ju priamo predvádzam ako huslista, alebo ju sledujem už spovzdáli. Ale keď aranžuješ, tak na to treba aj nejakú teoretickú výbavu. Študoval si kde? Také tie aranžerské, všelijaké vedy hudobné. Máš to vyštudované, alebo vyslovene je to toto na nejakej báze? Tak v rámci toho, že som študoval na konzervatóriu v Žiline husľovú hru, teda hru na husliach, tak v rámci toho sme mali aj hudobnú teóriu a tak ďalej. Samozrejme, čiže nevyslovene toho... nejaké hudobné vedy, ale respektíve aranžovanie áno. V rámci dirigovanie alebo niečo podobného, to si nemal? Nie, dostal som sa k tomu takým zaujímavým spôsobom, že ja som od malička mal nejakú takú tendenciu komponovať. Vrátim sa teda k tým svojim hudobníckym začiatkom. To, u nás to vyzeralo tak, ako taká malá hudobná škola, lebo mali sme doma 4 klavíre. A takže na nich to... ste jedli, spali, lebo ste bývali v bojizbovom byte. Nie, máme rodinný dom na Orave, ale našťastie. Hej, ale ako decka sme spali všetci siedmi v jednej izbe najprv, kým sme boli malí, a najstaršia sestra Monika, to vo mne zostalo tak doteraz, že jak sme spali na poschodovej posteli, tak sestra dlho do noci ešte hrála, do 10. do 11. cvičila na klavíri, takže zvykol som si na to, že som zaspával pri zvuku klavíra. A keď som napríklad robil, keď som bol ako muzikant, one man show, keď som bol na lodi, tak som mal často problém, keď pri coffee time alebo tea time, tak to bol celkom problém, že som hral na klavíri a proste postupne som zaspával pri tom a zobudil. Ale hral si ďalej. Hral som ďalej. Áno. Nie umenie zaspať, umenie hrať ďalej. Čiže už tam ten zvuk klavíra ma dovádzal k tomu, že vďaka sestre, že sa rozvíjala tá nejaká hudobná predstavivosť, lebo tej hudbe som až tak nerozumel, ale vnímal som tie pocity, že niečo mi to pripomínalo. Ja neviem, napríklad tie spodné oktávy mi pripomínali buď nejaké tanky, vrtuľníky, alebo čo sa týka zvierat, tak to boli buď slony, alebo... Také milosrdné zvuky to boli všetko. No. A tie vyššie oktávy, tie boli zase, ja neviem, červená čiapočka, alebo nejaké vrabčeky, Mickey Mouse. Čiže...
Tá hudobná predstavivosť sa tam nejako začala objavovať a moje prvé hudobnícke alebo skladateľské začiatky boli práve o tom, že som si na klavíri tvoril príbeh, hej, že sa stretol vlk s karkulkou a medzi tým prišiel o oktávu vyššie nejaký, teda medveď najprv s karkulkou, potom o oktávu vyššie prišiel vlk a karkulka začínala dostávať strach a tak ďalej, tak bola už ona aj vo vyšších polohách, lebo mala, čiže také nejaké príbehy sa začali tvoriť už tam a také nejaké to skladateľské cítenie. No a vyústilo to do toho, že keď som bol na konzervatóriu v Žiline, tak tam som začal aj pre svojich spolužiakov komponovať veľa vecí, aj tá hudobná predstavivosť už fungovala, začal som sa venovať viac takým tým orchestrálnejším tvorbám, počúval som veľa, veľa klasikov, ja neviem, Verdi, Čajkovský, Rachmaninov a viac ma práve fascinovala tá veľkoleposť tých symfonických orchestrov. No a až to vyústilo do jedného momentu, kedy prebiehala akurát kompozičná súťaž slovenských konzervatórií o cenu Adama Plintoviča. A ja som proste strašne túžil, mal som v hlave jednu myšlienku hudobnú a počul som ju ako zborovú vec. A strašne som túžil potom počuť to naživo od nejakého zboru, že či sa to zhoduje s tým, čo sa deje v mojej hlave. Tak som to teda napísal a prihlásil som to do tej kompozičnej súťaže, lebo som bol teda v tom, že teda sa to nejaký zbor teda musí nejako naučiť, aby tá nejaká odborná porota vedela posúdiť, či to ide ďalej, postupuje alebo nepostupuje. A na moje sklamanie, keď som zistil, že to vlastne nejaký štvrták len zlistuje pred porotou na klavíri, tú partitúru, tak si vrajím, že dobre, tak sa k tomu nejak nedostanem. Ja som bol vtedy akurát predseda študentskej rady a zároveň... No. Už tedy si bol funkcionál. A zároveň vedúci orchestra školského, tak sme nacvičovali akorát v Dome umenia Fatra. Sme mali po dlhom čase, orchester konzervatória mal koncert v Dome umenia Fatra, to bola veľkolepá akcia, nacvičovali sme tam akurát. A chýbal dirigent, tak ktorý som akurát zrovna aj dirigoval, lebo proste bolo treba. Takže tak som sa dostal aj k dirigovaniu. A navyše moja sestra Monika a Palo, najstarší súrodenci, oni vyštudovali dirigovanie, tak niečo som od nich pochytil. No aký máte vzťah súrodenci? 7 súrodencov je naozaj dosť v dnešnej dobe a ja si veľmi vážim tie mnohopočetné rodiny. Pre mňa to vždy bola taká sila, keď tie rodiny boli mnohopočetné. Ste v kontakte? Ale áno. Ale už je to také komplikovanejšie. Dokonca sme vydali ako vokálne septeto. 2 albumy. Súrodenci? Áno. B7 sme sa volali. Prečo nie A7? Tak... áno. Tak snažili sme sa B. A ináč B7 je celkom pekný. Ale je to celkom pekný akord. ale ako vokálne septeto sme fungovali, ale viac menej ako deti ešte. Potom chodili sme aj po rôznych kostoloch spievať a mali sme rôzne vystúpenia, ale potom už jak sme sa začali... Každý sa vydal na nejakú inú cestu. Áno, tak sme sa tak roztrúsili. Ani nie, že ochladli, ale už je celkom problém sa stretnúť, že teraz málo kedy sa to už stáva, ale stáva sa to, o mnoho častejšie sa stretneme spolu na nejakej akcii a že je to pre nás také vzácne, že vieme byť na jednom mieste všetci 7. Ale v kontakte samozrejme sme, aj si volávame, aj cez videohovory a tak ďalej, lebo najmladšia sestra sa vydala napríklad do Holandska. Potom ďalší brat, Dominik, ten je tu v Bratislave, potom ďalší brat zostal na Orave, Monika učí na Žilinskej univerzite v Žiline. No ja pendlujem medzi Bratislavou a Topolčanmi, čiže sme tak roztrúsení, čiže naozaj každý má ten svoj svet, svoje pracovné povinnosti, svoje rodiny, čiže je trošku už časovo náročnejšie sa stretnúť. Nahral si niekoľko duetov s rôznymi speváčkami. S kým sa tebe tak, povedzme, najlepšie nejak spolupracovalo a spievalo? Viem, že sme tu mali Janku Kothajovú, Janajs, aj s ňou máš spoločný duet. Áno. S ňou to bola veľmi, veľmi príjemná spolupráca. Bolo to také veľmi priateľskej až rodinnej atmosfére. A veľmi som sa na to tešil, keď sme, v podstate ten duet vznikol tak, že ona prišla, to bolo pre mňa veľká, veľká česť, že Janajs došla na moje fanušikovské stretnutie. To len tak mi napadlo, že spravme si nejaké stretnutie fanúšikov, že zaujímalo ma, že koľko z tých fanúšikov príde. A bolo ich celkom hodne, čo ma príjemne prekvapilo.
A vlastne keď si teraz uvedomím, tak neviem, či tam Janajs bola ako na základe toho, že to bolo podľa mňa bola v rámci partie alebo fanúšikov. Ako a vytiahol si ju z toho davu. Nie, práve že ona potom prišla za mnou. To bolo asi 30 nás tam mohlo byť. A bolo to pre mňa veľmi milé, že som ju tam teda zbadal a potom po tom stretnutí prišla za mnou a že mám takýto nápad na duet, takže či by som do toho šiel. A tam to vlastne vzniklo, že jasné, prečo nie. A aj mi to tak trošku zaspievala, v sluchadlách už mala nejaký klavírny náčrt, že asi ako by to malo ísť. Hneď sme si sadli, aj Tónina bola super, viem, že jasné, tak poďme do toho. A keď potom prišla tá prvá nejaká textová zložka toho, tak to som absolútne bol jasné, že áno, lebo som taký rodine založený typ, takže bolo to aj pre mňa také veľmi príjemné. No a potom, keď som šiel za nimi do štúdia v Prešove, v Prešove. Tak, tretie najväčšie slovenské mesto. No. Tak to bolo tam naozaj, tam to bolo veľmi, veľmi príjemné a tešil som sa z toho, že takéto niečo pekné vzniká. Pred nahrávaním toho podcastu si spomínal aj spoluprácu so Sisou Sklovskou. Áno. Je to živel, ak sa tebe spolupracuje so Sisou, pretože ja na ne obdivujem tú životaschopnosť, energiu, ktorú v sebe má. Áno, to sme dvaja. Sisa je obrovský živel, to je tsunami. Ona je pre mňa zdrojom takej inšpirácie, čo sa týka tej životnej energie naozaj, že vždy s úsmevom a napriek tomu, že to v živote nemala ľahké, aj keď to možno častokrát tak môže pôsobiť, tak ja ju považujem za veľmi silnú ženu, ktorá naozaj cez všetky úskalia proste ide ďalej, ide za svojím snom a stále na sebe pracuje, čo je naozaj obdivuhodné. A s ňou sa mi spolupracovalo takisto veľmi, veľmi dobre, lebo tiež študovala na konzervatóriu v Žiline. Dokonca oproti triede, do ktorej som ja chodil na husle, presne oproti mojej triede mala tablo. Takže som už stretával každý deň. keď som bol vlastne v X-Faktore, tak sme si veľa z príbehov rozprávali práve o konzervatóriu a študentských časoch. Čiže bolo to veľmi také tiež príjemné a hneď od začiatku sme sa brali vzájomne ako skôr ako kolegovia, ako mentorka a nejaký a žiak. Takže bolo to znova v takej priateľskej atmosfére. A ja sa každú vlastne nejakú takúto spoluprácu snažím udržiavať v takej priateľskej atmosfére. A stretol som sa už aj s takými spoluprácami, kedy to bolo také, že ako keby sme si išli teraz dokazovať, že kto je lepší, alebo kto má naviac a tak, ale to mi nikdy nebolo také príjemné, lebo každý je pre mňa svojím spôsobom originál a na každom mám ja osobne čo obdivovať a učiť sa. Čiže mám takisto podobný názor, lebo ak si s niekým na jednom pódiu, tam už nemá zmysel teraz ukazovať, kto je na tom pódiu lepší, pretože trpí divák. Áno, ako náhle raz stojíš s niekým na jednom pódiu, mal by to byť jednoliatý celok, ktorý to nemá tú energiu, tú synergiu, ktorá potom vyžaruje na ľudí. Ja sa vždy snažím dostať mojich hostí do polohy, že aspoň jednu nejakú etnopieseň, ľudovku, niečo, čo by som teraz si mohol potom púšťať, lebo ja som zaťažený na tie ľudovky, nakoniec je to môj podcast, čiže mám také malé právo si v tejto chvíli jednu pesničku od Peťa Bažíka vypýtať. Co to bude? No tak poviem, existujú dve krásne skladby, ale dáme si jednu takú reskejšiu. No, tak, povedz. Na Orave dobre. Toto pozná celé Slovensko. A v čom to chceš? Môže byť. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Švarných chlapcov málo, ale na Orave, hej, švarných chlapcov málo. Švarných chlapcov málo a ľúbiť sa bránia. Švarných chlapcov málo aj ľúbiť sa bránia. A ja naučená, hej, do
samého rána. A ja naučená, a ja naučená, hej, do samého rána. Pokojne do rána, nech trvá tento podcast. Ďakujem pekne. Je to pre mňa taký darček toto, že si spolu so mnou strihol túto skladbu. Veľmi sa teším z teba, z toho, čo robíš. Jasné, človek, ktorý nesníva, nemá zmysel žiť. Tvoje sny sú aké? Povedzme tie hudobné, možno aj ľudské. Dajme to. Tak, dobre, vo veľkom štýle. Poďme teda k tým hudobným. Hudobné sny sú... priznám sa, že dlho som hľadal svoj hudobný sen, že kam. Chvíľu som sa lopotil s tým, že som si dával nejaké ciele. Ale cieľ sa stráca, keď ho človek dosiahne. Mojím cieľom napríklad bolo stáť na pódiu, lebo s pódiami som mal skúsenosť už ako študent na konzervatóriu. Chodil som Nemecko, Taliansko, Francúzsko ako huslista. A potom som mal zlomeninu ľavej ruky v zápestí, tak medzi tým prišlo Superstar. Čiže, ale to pódium mi teda zostalo, ale zrazu som sa ocitol pri mikrofóne. Tak si potom po nejakom čase som si povedal, dobre, zvesím tie husle z klinca a skúsim ich znovu implementovať do svojej muziky, čo je vlastne niečo, čo mi začalo pomáhať aj predávať moje vystúpenia. Tak si vrajím, že dobre, tak skúsime to ešte viac trošku podporiť. A stále som sa bavil vo svojej hlave sám so sebou iba o tom cieli, že zostať na tom pódiu, ale to sa mi podarilo. A potom tak som začal sám nejak hľadať, že čo ďalej. Prišiel som na to. Keď sme sa bavili o tom, že čo ma viac naplňa, či kompozícia, aranžovanie, alebo konkrétne to pódium, začal som brať pódium ako to vyvrcholenie, ako som spomínal. A celý ten proces kompozície ako zároveň taký ventil rôznych emócií a pocitov. Neviem, či sa to stáva aj tebe, ale mne veľmi často, že sú nejaké veci, ktoré by som strašne rád povedal a nemôžem, lebo viem, že veci, ktoré trápia mňa, tým, že ma vôbec trápia, môžu niekoho uraziť. Tak častokrát sa tieto moje pocity odrážajú v tej tvorbe, v pocitoch, častokrát, ja neviem, aj do toho divadla, do divadelných inscenácií, alebo dokonca do filmovej tvorby, ktorú robím, tak tie pocity, príde atmosféra, do ktorej tie pocity práve tam pasujú, takže je to taký ventil. Čiže môj hudobný sen je napríklad, a zároveň to súvisí aj s tým životným snom, je mať domček, lebo pre hudobníka je byt asi za trest. Tak hlavne pre susedov. Áno, to som chcel povedať. A keďže moja partnerka a snúbenica Ivanka Bagová je tiež hudobnička, spevačka, tak susedie majú dvojitý trest. Iba sa osťahovať. Tak. No, akorát som nedávno dostal takúto otázku od novinárov, že či mi nepríde príliš veľa spevu doma. Vrajím, že to je skôr otázka na susedov, nie na mňa. Takže chcel by som mať domček, kde by som mal tú svoju rodinu. A zároveň svoje malé štúdíko, takú trucovničku, kde by som, ale ten psychologický, to oklamanie, psychologické oklamanie, lebo už som si to vyskúšal mať doma, však na Orave máme rodiny doma a tak ďalej, ale mať doma štúdio pre mňa nie je ten efekt toho, že idem pracovať. Lebo som doma, som v papučiach, idem tam v pyžame a tak ďalej. Tak som si to tak vytvoril v hlave ten svet, že ako chcem, aby vyzeral v závere, že mať naozaj ten domček a aj keď len na tých pár metrov prejdem, osobitne na pozemku proste to štúdíko, že aj v zime napríklad oblečiem sa, obujem sa, dám si bundu, prejdem tých pár metrov, tam sa vyzlečiem, vyzujem, spravím si kávu a som v práci. Čiže toto je taký môj sen, že takto si viem predstaviť, neviem, svoj dôchodok, že robiť tam tú svoju filmovú hudbu, hudbu do, dajme tomu, aj do hier, alebo do divadelných inscenácií, lebo to je pre mňa to také, kde sa naozaj najviac odventilujem, a kde nevnímam, ako plynie čas a zároveň mám z toho obrovskú radosť. A s mojou partnerkou, s Ivankou Bagovou, tam je to práve, našiel som tú symbiózu toho, že prísť napríklad aj z koncertu,
kde je, ja neviem, 2000-3000 ľudí pod pódium a skandujú tam a pýtajú si ďalší prídavok a tak ďalej. Je krásne, ale prísť domov a nemať tú radosť, komu odovzdať, je ubíjajúce. Čiže nájsť človeka, ktorý tú radosť dokáže s tebou zdieľať a tešiť sa s tebou, tá radosť sa zdvojnásobí. A v tomto smere, keďže patrí medzi tých tú vrstvu umelcov, ktorí ten svet aj tvoria, tak tá radosť sa z 10 násobuje, keď sa mi podarí nájsť, ja neviem, dokážem sa tešiť už len z toho, že mi začne pískať, ja neviem, mikrofón, a zrazu zistím, že mi to sedí do tóniny toho, čo potrebujem a že sa mi to aj dokonca zvukovo hodí. A toto sú veci, ktoré napríklad Ivanka vie oceniť a teší sa z toho so mnou. Čiže viem si predstaviť tú, tak si predstavujem ten svoj nejaký, ten záver života, že má tú symbiózu toho, že aj tie deti, že nejakým spôsobom dokážu vnímať ten tvorivý svet, lebo pre mňa osobne to umenie celkovo, nie len hudobné, ale aj výtvarné, alebo akékoľvek iné umenie, je niečo, čo dá sa povedať, ja by som to povedal takto. S takým pátosom možno. Pokojne, že, na záver sa to hodí. Áno, že umelci sú a mali by byť viac menej takými hrdinami. Hrdina možno nemusí byť stále na obraze, aj keď je to dôležité, ale ide o to, že hudobník alebo umelec dáva a mal by dávať poslucháčom, keďže hudba lieči a umenie celkovo lieči, a mal by dávať určitú náplň do duše človeka. A keď človek dostane do duše nejakú náplň, tak dostáva nádej. A nádej je to, čo dávajú ľuďom hrdinovia. Tak to bolo krásne. Peter, nielen pre mňa, pre mnohých si hrdina v tom, čo robíš. Klobúk dole pre tvojou tvorbou, pred tým, že robíš tento svet lepším. Nech to tak zostane na veky. A nech ťa aj naďali teda môžeme vidieť. Buď v polohe aranžéra, alebo aj toho showmana, ktorý je na pódiu, pretože toto je veľmi také povedal by som, osviežujúce. Ďakujem za krásne. Tvoj čas, za to, že si. A verím, že sa čoskoro uvidíme. Ďakujem, teším sa.